slávy, Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dáva v svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu, po všetky veky vekov. Amen. Sa stal človekom, aby sme sa mohli stať Božími deťmi. Preto sa s vďačným srdcom modlíme. Amen.